Drahí mladí priatelia, srdečne vás pozývam na stretnutie s Ježišom. Uskutoční sa aj tohto roku v Žiline, keď sa bude konať Gadzon, ale my všetci vieme, že nejde o značku, ide o čosi viac, aby sme sa naučili žiť s ním, s Ježišom, ktorý je plný lásky, milosrdenstva a ktorý nás pozýva, aby sme boli jeho priateľmi.